pred 20 rokmi tá obec vyzerala tak ako všetky obce na Slovensku. 100% nezamestnanosť Romov, 30% nezamestnanosť z ostatných, s tým, že mal som tu na úrade jednu pracovničku na polúväzku a vlastne úrad skôr bol taký administratívny úrad a moc sa toho tu nedialo. No ten rozdiel dneska je taký, že máme 58 zamestnancov v obci a obecných firmách, a ktorým každý mesiac samozrejme treba nájsť tie zdroje na výplaty. A je tu spustu rôznych formálnych i neformálnych združení, ktoré vykonávajú svoju činnosť. Rieši sa tu niekoľko európskych projektov, oni rieši len obec, rieši aj tie samotné organizácie a iné zdroje. Čiže vlastne to tu neskutočne žije. Niekedy ma až prekvapuje, že vznikajú aktivity, o ktorých sa dozviem až vtedy, keď naozaj už vidím, že konajú čo niekedy tá aktivita nebolo možné, aby vznikla bez toho, že by obec to nejak neiniciovala. Takže si myslím, že hlavný ten posun tam vidím. Problémom jednoznačne identifikovaným bola nezamestnanosť. Nezamestnanosť ako Romov 100% nad tým pádom súvisiace neplatenie daní a vlastne nabaľovanie sa vznikalo a začala vznikať úžera a deti prestávali chodiť do školy a tak ďalej. No a silné stránky boli, keďže obec mala nejaké nehnuteľnosti, ktoré síce boli zdevastované a nevyužité a celkový potenciál, vlastne to nikto ani nemal zmapovaný, že či nejaký potenciál je, a hlavne čo bolo silnou stránkou, sme poznali veľa ľudí, ktorí boli šikovní, ktorí robili doma, tvorili niečo, jeden robil kulisy, ďalší robil strechy na fúškoch, ďalší majstri boli murári, hej, a vlastne neboli zamestnaní, takže sme vedeli, že keď tých najschopnejších ľudí nejakým spôsobom by sme dali dokopy, takže to je neskutočný potenciál, s ktorým by sa dalo robiť. Super zaujímavá geografická poloha v rámci Spiša, ako tu máme. Ja Spiš je klenot bývalého Uhorska, to je klenot Európy, to my nie sme hocikde. Čo teraz si tu ľudia často neuvedomujú, hej, lebo tu žijú, čo my tu už na tom Spiši. A však Spiš je historický kultúrny klenot, fantastický, vlastne aj táto obec, Levoča a okolie je vsadená, vlastne geograficky dostupná, je to naozaj skvelá záležitosť, ktorá ale nebola rozvíjena, to je druhá vec, ale zdroje boli. Samozrejme ľudské zdroje. Akože identifikovali sme, že je tu spustu ľudí, že tu naozaj, dá sa povedať, že až mozgový trust tu nejaký bol, a to vďaka základnej škole, materskej škole, ale hlavne napríklad polepšovni, ktorá tu bola, reedukačných domov. Takže to bola v podstate taká stredná intelektuálna vrstva, kde jednoducho má človek, v týchto vodách sa dá loviť pre rozvoj. Príležitosti sme videli v tom, že obec je subjekt, ktorý nemôže skrachovať a je ako stále nejakým spôsobom tie financie dostane, to je jedno, či väčšie, či menšie, myslím, tie podielové dane a rôzne možnosti, takže obec by mala, okrem toho, že robí tie klasické činnosti, ktoré robí administratívne a vyberá dane a vozí odpadky a podobne, takže by mohla to robiť viacej. A sme vedeli, že pokiaľ by to neurobila obec, pokiaľ ten činiteľ, ktorý to dá dokopy, nebude obec, tak ako nevideli sme tu potenciál, že by niekto druhý vznikol, čiže príležitosť rozvoja bola, že keď tá obec sa do toho pustí, tak ten rozvoj bude. Keď tá obec sa do toho nepustí, tak asi není taká silná organizácia alebo taký silný jedinec, ktorý by sa do toho pustil. U nás vlastne tie ľudské zdroje boli. My sme aj od začiatku brali ako jednoznačné ľudské zdroje, ako využitia hodné, práve aj Rómov, ktorí tu boli. Oni boli vtedy veľmi, akože tá komunita upadala.
Nemali prácu, nemali peniaze, tam to bolo vidno, že s tou komunitou to ide dolu vodou. Ale my sme to stále brali ako zdroj, pretože tam bolo spustu šikovných ľudí, ktorí neodchádzali do zahraničia, ale zostávali tu. Vlastne, keď sme dávali dokopy plán rozvoja, tak sme zistili, že pokiaľ by sme založili obecný podnik a vyriešili nejaké pracovné miesta, tak si pokrieme veľmi veľa vecí tým, hej. Jednak tí ľudia budú pracovať, budú platiť dane, možno, že sa nám zlacní aj nejaká činnosť, ktorú máme, hej. A jedno vychádzalo druhým tým, že budú pracovať, akože že vieme im aj pomôcť pri takých rôznych havariách sociálnych alebo iných, napríklad, že príde mu doplatok za elektriku, hej. No a ďalšia možnosť, že to, čo sme vedeli, že keby vznikol podnik, tak sa nám otvoria nové možnosti v zmysle toho, že vy neviete konkrétne tej fyzickej osobe pomôcť ako obec, ale ako ten podnik vie tej fyzické tým, že ho zamestná, proste môže jej zaplatiť veci, ktoré teraz ako sa cez obec nedá to urobiť. Pri tom vedení obce stále bereme ohľad na tú obecnú firmu, bo si uvedomujeme, že jednak riešime tú zamestnanosť, jednak nám to lacnejšie urobia a jednak nám to kvalitnejšie urobia. Čiže nemám dôvod, prečo dávať tie zakázky externým firmám, keď vlastne neviem nájsť jednu vec, prečo by mi táto externá firma urobila nejakým spôsobom lepšie. Naozaj externé firmy robia to, čo obecná firma nedokáže, to znamená nejaké veľké zakázky alebo nejaké odbornejšie práce typu, ja neviem, no nevieme urobiť s plynom, nemáme ľudí na plynofikácie, takže to robia oni, ale inak sa snažíme robiť tie veci sami. Čo obecný podnik robí? No okrem toho, že prevádzkuje vodovod a kanalizáciu, ktorú si sami sme si postavili, takže vlastne to je jedna z vecí. Máme predajňu takých zdravých potravín pred obcov, keď ste išli sem, tak toto prevádzkujeme. Prevádzkujeme palenicu samozrejme, prevádzkujeme kúpelisko s vyhrievanou vodou, vlastne toto robíme v letnej sezóne. Celoročne prevádzkujeme posilovňu, robíme to podvrtávanie ciest, nielen samozrejme pre nás, ale aj pre okolité samosprávy a rôzne podniky. Vieme komplet robiť stavby, to znamená, postavili sme 100 bytov, automaticky všetko, máme všetky činnosti, máme stolárskú dielňu a vlastne tesárske práce robíme, robíme také rôzne atypické výrobky, ako kvetinače a odpadové koše a takú drobnú architektúru podľa rôznych návrhov, ktoré máme. A prevádzkujeme Múzeum hudobných nástrojov, prevádzkujeme bufety na tých našich aktivitách, ktoré máme napríklad, hej, či už je to v posilovni, či už je to na kúpalisku, alebo počas rôznych akcií, hej. Máme proste zaučených ľudí, zakúpené vybavenie a veľa, veľa vecí, ktoré ma určite nenapadlo. Robíme teraz, posledná naša aktivita bola výstavba výhľadne atypickej z takých konštrukčných prvkov s tým, že pravdepodobne, keď budeme stíhať, tak toto bude náš ďalší výrobný program. Obecný sociálny podnik je motorom rozvoja obce a možno jedným na posledných rokoch si to môžeme vysvetliť asi tak, že obecný podnik dosahuje zisky a z tých ziskov si následne plánuje nejaký rozvoj. A ten rozvoj je prepojený samozrejme s rozvojovým plánom obce. Napríklad mali sme v rozvojovom pláne obce, že urobíme posilovňu, tak obecný sociálny podnik nakúpil stroje a vlastne spustil ako a prevádzkuje tú posilovňu. Postupne ten sociálny podnik má komplet technológie na výstavbu rodinných domov a bytoviek, lebo proste sú také požiadavky od občanov, že by sme im pomali. Sociálny podnik si kúpil na podvrtanie ciest technológiu, lebo tým pádom, že tu máme veľa rodinných domov, každému treba urobiť pripojku. Najbližšia podvrtávacia firma bola niekde v Michalovciach, hej, tak sme povedali fajn, tak to kúpime a vlastne, čiže to nie len, že na tom zarábajú, ale je to aj o tom, že sa robí tá služba obyvateľstvu a najprv to muselo byť kdesi v nejakých požiadavkách. Hej.
Spišský rohom, kde sa nachádzame, je obec, ktorá je veľmi úspešná s zamestnávaním znevýhodnených ľudí práve tu, v tejto obci. Úspešne zamestnáva okolo 60-65 zamestnancov v priemere, ale len 30% z toho sú ženy. Stále sa snažíme nájsť vhodnú prácu pre ženy tu doma. A keď som sa zaoberala tým, aké remeslo tu majú ženy v rukách, tak tým, že tu bola krajčírska tradícia, tak to bolo práve šitie. Bazár dvakrát dobre je bazár oblečenia známych osobností, ktorý má dobročinný rozmer, pretože celý výťažok vlastne z tohto bazáru ide na zriadenie krajčírskej dielne pre znevýhodnené ženy v Spišskom Rhove. Budeme spolupracovať s modnými návrhárkami, ktoré majú problém s tým, že nemajú kde svoje veci v dostatočnom čase aj dostatočnej akože cenovej kapacite pre nich šiť. Keď sme zakladali sociálny podnik, tak vlastne vtedy sme povedali si, že jednu hlavnú vec budeme riešiť, a to je zamestnanosť. Že vytvoriť pracovné miesta a ich udržať. A vlastne po čase sme zistili, že síce áno, stále do dneska tá zamestnanosť je hlavná, ale tie podniky sú efektívne a vyrábajú nám rôzne iné benefity, o ktorých sme ani netušili, že to tak nejak bude fungovať. Začali prirodzene tí ľudia vnímať tú obecnú firmu ako prvok, ktorý môže riešiť tie veci v obci, môže ich riešiť lacno a ja sa niekedy zamyslím nad tým, že ja už tu nemusím byť, lebo vlastne to už ľudia chápu, ako to je a vedia to ako sami ako keby pospájať a pripraviť naozaj do takého logického celku, čo niekedy na začiatku bola moja robota. Tak pomaly 8 rokov som tu robil, ale potom mal som pauzu, rok a pol. Bo som bol vonka, ale som ešte vracal nazad. Šéf to tému rozumí plánom všetko. Zameráme, on napríklad dolu, on reže krov a my ideme a spravíme. Som ešte neučil, ale som ešte naučil o šéfa, kamaráta. On je vyučený aj stoľar, všetko, tá spolu sme to robili a všetko od neho som ešte naučil. Robím strechy, plech, latovanie, ono všetko, krov, vodu, kanál. Pracovať je pracovať lepší, ja byť na túto sociálku. U nás sa zmenilo to, že ten človek normálne príde do reštaurácie, príde normálne do krčmy, na ulici sa pozdravia, aj tí ľudia, Romovia, neromovia, to je akože také prirodzené, čo inde, je to také separované, čiže získali si... Začali ich brať normálne. To neviem, či si získali uznanie, ale začali ich brať ako normálnych ľudí a aj sa k ním normálne správajú. Ale pre mňa najpodstatnejší posun, alebo teda ten rozdiel, je v súdržnosti obyvateľov, ktorí tu sú. Pred tými 20 rokmi sa o súdržnosti veľmi hovoriť nedalo. Tá obec bola hodne akože komunitne rozdelená až rozbitá, by som povedal. A dneska to, chvála Bohu, je naopak, že tí ľudia sú súdržní. Dnes už ani vlastne, keď sa napríklad pozrieme na rómsku komunitu, tak toto nefunguje tak, že to sú oni a to sme my. Že skôr už je to tak stmelené viacej, že Hrhovčania. Alebo pracujúci a nepracujúci. Mali sme také prípady, hlavne u murárov, že robil nejakú zakázku, potreboval urobiť druhú zakázku konkrétneho murára, si pýtal, lebo každý murár nemá takú kvalitnú robotu, by som povedal. Robím tu 19. rok a za tie roky, no presne číslo neviem, ale takých 15 ľudí, čo odišlo od nás, no, doslova ukradli nám ich druhé firmy. Máme z toho taký dobrý pocit, hej, že, lebo väčšina tých Rómov, čo niektorí majú aj stredné odborné učilište, ale nemal žiadnu prax. Lebo skončil školu a nemal sa kde zamestnať tú prax, nemal kde získať. Doslova sme takedy takí hrdí, že sme im pomohli. Veľmi pozitívny aspekt tu zohráva obecná firma, kde je veľa rodičov našich rómskych detí zamestnaných. Jednak tie deti
a to ich sociálne prostredie sa kvalitatívne zvyšuje, narastá. A čím ďalej prichádza také novum na rómske rodiny, že majú rodičia menej deti, čo je takisto veľmi dôležité. Jednak sa im môžu viac povenovať, jednak majú viacej financií pre menej deti ako pre viac. To je špecifikum tu v Spišskom Hrhove. Áno, mám syna. Áno, chcem ho naučiť. A do budúca malú takú možnosť aj zamestnanca aj tak. Obecná firma má veľmi taký silný sociálny, pozitívny vplyv na fungovanie celej školy. Jednak aj ak sú nejaké, nenazval by som delikty, ak sú nejaké malé problémy, ak je nejaké zaškoláctvo, alebo nenosia ospravedlnenku, alebo je nejaký problém v správaní, tak ja to jednoducho viem cez rodičov z obecnej firmy si poriešiť. Lebo viem, kde sú, viem, že im na tom záleží, viem, že tú prácu chcú mať, tak oni aj viacej vplývajú na tie deti. To dosť veci sa zmenilo. Doma som sebe opravil, strehu sám sebe som spravil na dome. Teraz idem robiť sebe kúpeľku. To je ešte dzecom daco, ešte postarať sa, aby mali. Ja ešte treba, tato ešte daco, to ešte naučím. Zo začiatku je to ťažké, hej. Keď prijede nejaký, že má nejakú školu ukončenú, ale väčšina z nich nemá. Mali sme aj takých, čo negramotní boli. Nemôžeme sa spoliahnuť, že by on čítal plán, keď to prvýkrát videl. Hej. No z tých plánov väčšinu čítam ja a ja ich usmerňujem. Toto treba, to treba. No ale keď to vysvetlíme, pochopia to. Natiahni pásmo, natiahni meter. Ale aj ten meter musíte skontrolovať, lebo nakedy 10 cm u nich to je hore dolu. To musí byť taký, že má o to zaujem a lebo sú aj také, že mu 5-krát ukážete aj tak to urobí opačne. Pokiaľ tí rodičia pracujú, samozrejme uveria tomu, že tie deti sa môžu mať lepšie a proste ten rebríček hodnúť, že to je tá škola a všetko to, to je sila, aký to má vplyv na to všetko. A že to, že predtým, keď som, my sme tu nastúpili, nikto nemal na žiadnu inú školu ako základnú alebo špeciálnu. Hej. A dneska je pravidlom, že tie deti idú na stredné školy. Niekedy, keď sa pýtali deti v škole, že čím chceš byť, hej, tak tie romské deti úrad práce. Hej, to bolo akože ich, hej. Dneska vraví sa ich pýtaš a každý už chce byť niečím, hej. Čiže vraví, ja som tu, môj riaditeľ, neviem koľko je tu teda ešte 10 rokov, alebo koľko, a vraví, on takúto zmenu zažil, hej. Že prestali chodiť na špeciálne školy, ale začali chodiť na naše školy. No a moja skúsenosť je so žiakmi zo špeciálnej školy. No nepoznám zamestnanca zo špeciálnej školy, ktorého som tu na zamestnal, ktorý by vedel čítať a písať. A pritom sú to veľmi, ale naozaj veľmi šikovní. On sa naučí robiť strechu, hej, alebo vodovod. Je to taká klasická, aj možno trošku inovatívna vidiecka škola, pretože sme úzko prepojený na obec. Obec Spišské Hrhovo je veľmi progresívna, jednak v práci s Rómami, jednak v zachovávaní takých kultúrnych, lokálnych tradícií, remesiel, poľnohospodárstva. Špecifikujeme sa na včelárstvo, pestovanie. Tu v areáli školy je asi 70 druhov rôznych bylín a čajovín. Deti to v rámci vyučovania spoznávajú, pracujú s tým a častokrát tie staršie deti si to odnášajú aj domov, buď si to presadia. A teší nás vlastne, že mimo toho takého klasického vzdelávania im ponúkame aj niečo praktické, pretože nie všetci naši žiaci idú na gymnázia, ale idú aj na učňovské školy, stredné školy a ten vzťah k práci, k zemi, k remeslám je pre nás takou prioritou. Chceme, aby tie deti po skončení škôl ostávali tu. Veľa z našich detí alebo veľa ich rodičov, starých rodičov tu vlastní pôdu. Boli by sme radi, keby pokračovali v práci tu. Aby sme vlastne aj prispením školy, vzdelávania a prístupu vedeli pomôcť zároveň regiónu. Je to plne inkluzívna škola.
Pred 10 rokmi sme začali so školským vzdelávacím programom, kde sme si pomocou tretieho sektora pripravovali vlastne nejaký taký dlhodobý plán a zostavili sme inkluzívny školský vzdelávací program, keďže vieme, aký je nárast a obyvateľov, koľko detí sa rodí každý rok, spolupracujeme s obcov, s matrikou. Vieme, že aj ten počet rómskych detí narastal a narastá stále. Tak sme sa snažili do toho školského vzdelávacieho programu natvrdo implementovať prvky inklúzie vo všetkých predmetoch, v mimoškolských aktivitách, jednoducho vo všetkých oblastiach, a to na škole predtým nebolo. Aj tu bola tendencia deliť triedy na slovenské a rómske a podobne, čo už dlho nie je, a vidíme po tých rokoch aj prvé úspechy. Veľa z rómskych detí, už z tých, ktoré sme vlastne zapojili do väčšinových tried alebo sú medzi miestnymi deťmi slovenskými, veľa z nich nám ide na stredné školy a aj niektorí tí, ktorí by končili po základnom vzdelávaní, tak vlastne našim nejakým takým pozitívnym príkladom, vplyvom a spoluprácou s inými organizáciami idú minimálne na učňovské školy. Majú ukončené odbory. A veľa rómskych detí máme na stredných školách, veľa z nich končí odbory s maturitou a dokonca troch už máme aj vysokoškolákov. Robíme takú zaujímavú aktivitu. A každý rok v mesiacoch apríl, máj, jún máme spracovanú webovú stránku a ponuku pre školy z regiónu. Ale nie sú to len školy z regiónu, len z Prešovského a z Košického kraja, ale už aj zo Žilinského, dokonca zo zahraničia, chodia tu na tematické výlety. A každý deň máme jeden autobus, a deti chodia k včelám, upečú si chlieb, spoznávajú bylinky, robíme s hlinou, robíme zaujímavé aktivity, chodia na koňoch, chodíme do parku, za to nám platia, dostanú tu obeď. A je to kvázi taký malý cestovný ruch, ale vedia o Hrhove prostredníctvom školy. To je moja taká aktivita navyše, stále každý rok. Je to síce únavné, tento rok sme mali 2600 detí, návštevníkov. A viem si predstaviť, že keby som nerobil toto, tak sa tejto aktivite venujem celoročne. Pripravujem žiakov na druhom stupni ako angličtinár na sprevádzanie obcov. Zvyčajne od 6. ročníka si pripravím 10 detí, ktoré si podelia všetky také dôležité lokality v rámci obce, ako je kostol, galéria, pálenica alebo chodníky mimo obce, a naštudujú to najprv v slovenčine, aby vedeli, o čom rozprávajú, potom v angličtine a dokážu posprevádzať po obci. Robíme to zatiaľ len v angličtine, plánujeme na budúci školský rok aj v nemčine. Komunita, ak vidí spomedzi seba tých úspešných, chce sa aj minimálne prispôsobiť, chcú sa mať tak dobre, chcú chodiť tak dobre oblečení, chcú mať tie isté možnosti. Veľa ľudí si myslí, že naozaj to top, čo je v tejto obci, čo je najlepšie úplne, a to, čo spôsobilo najväčší rozvoj, je sociálny podnik. Je to čiastočná pravda, ale sociálny podnik tu slúžil ako prostriedok rozvoja. To je jedna z možností, ako sa rozvíjať. Veľmi silná, pretože je to možnosť, ktorá je ekonomická, ktorá je sociálna, ona mi rieši bytové veci, ona mi rieši vzdelanosť, ona mi rieši zamestnanosť a tak ďalej, ale nie je jediná. Keby mi nefungovalo v tejto štruktúre nič iné, to znamená napríklad naozaj komunitná práca, otvorený obecný úrad a ďalšie veci, tak ten sociálny podnik mi nepomôže. Aj sociálny podnik, on nie je jednoznačne univerzálnym riešením pre každého a pre každú obec. No, nedá sa to. Mali sme obce, s ktorými sme robili, ktoré napríklad mali sociálne podniky, počase ich ako keby zavreli. Zrušili. Ale nie kvôli tomu, že by im nefungovali. Oni naplnili svoje rozvojové potreby, ktoré mohol realizovať ten sociálny podnik, a prirodzene sa to rozpustilo, čo je úplne v poriadku. Ja stále tvrdím, že sociálny podnik to nie je cieľ, ani nemôže byť cieľ. To je cesta. Snažíme sa komunikovať všetkými možnými spôsobmi, ktoré nám doba dáva, hej. Cez Facebook, Instagram, rozhlas, máme taký vlastný systém SMS-iek. Pokiaľ nám na tom človeku záleží, že ho tam chceme mať, tak je prirodzené, že buď niektorý poslanec, alebo keď neuspeje, tak starosta, alebo aj starosta, keď je to niečo dôležité, ide osobne a ho pozve. Lebo viete, keď niekto napríklad doma maluje obrazy a my ideme urobiť výstavu obrazov a chceme tam mať tých miestnych, tak oni sú také typy, že on doma maluje si to, kde si zavesia, on nepôjde. No tak, ale keď príde
starosta, poviem mu, že to je dôležité a že je prišiel, no tak tí ľudia to tak berú, že no tak starosta prišiel za mnou, tak on si dal tú namahu prísť za mnou, tak ja teraz nemôžem ho odmietnúť. A to je taký jeden väčšine nekonečný proces. Hej. To, pri každom pláne rozvoja my vlastne znova ľudí voláme, aby prišli na ten plán rozvoja. Samozrejme, tým, že sa obec zväčšuje, vždycky prichádzajú aj noví ľudia. Niektorí ľudia už vlastne to, čo si do toho plánu dali, už sa im naplnilo, už necítia, že tam proste nejakým spôsobom majú byť. Doba sa mení a tí ľudia sú náročnejší a veci treba stále obnovovať, inovovať, robiť a obec sa zväčšuje a tak ďalej, čiže to je aj tá participácia, stále treba chodiť, stále treba oslovovať a stále ako keby udržávať tých ľudí šavých. Ako metóda cukor robiť, že metóda skôr že dávania príležitosti a trvania na dohodnutých podmienkach. Napríklad posledná naša skúsenosť bola, že zomrela, máme tu jednu rodinu, s ktorou si nevieme moc rady, proste majú podložnosti a stále proste nechcú pracovať a nechcú pracovať za to, lebo sú leniví. Aj. A keď aj nasúpia do tej práce, tak proste robia všetko preto, proste, aby ich, alebo nerobia preto, aby tam ostali. No a pred dvomi, tromi mesiacmi im zomrela mamka, nemali na pohreb, tak samozrejme sme jej zamestnali jedného z tej rodiny, aj keď sme museli privrieť všetky oči, aby vlastne sme ten pohreb im zaplatili a oni potom mali z čoho vrátiť. No a sme sa dohodli, že 200 eur bude dávať z výplaty každý mesiac, aby no a hneď po prvej výplate vlastne skúšal, hej, že mu to nevychádza, neviem ako, no ale tak ako dohoda bola, dohoda platí, dovidenia, no a dneska je tretí mesiac do toho a možno ten prvý mesiac bol najťažší, druhý je ľahší a teraz už ani moc nevymýšľa, lebo vie, že už to neújde, čiže moment, tak sme sa dohodli, my sme ti pomohli a teraz jednoducho to urobíš tak, hej. Dosť tvrdo trváme na dodržiavaní podmienok, ktoré sa dohodneme. A samozrejme, keď sa to nedarí s dotyčným, tak apelujeme na jeho rodinu. Hej. Čiže ono to je taký veľmi dôležitý jeden osobný prístup. Hej. Že nie, že teraz všetci dostanete, ale proste ty dostaneš, lebo ty sa správaš, hej, ty dobre, a ja sa už budem tak správať fajn, skúsime to s tebou, ale ty nie, lebo jednoducho ty porušuješ pravidlá a berieme to v takom širšom meradle. To znamená, že chodia ti deti do školy, nemáš problémy s policajtami a platíš dane. Proste všetko nás zaujíma. Nie, že teraz dobre, tak on, neviem, zničí niečo vo vedľajšej obci a nás to netrápi, bo čo my s tým máme, však ani o tom sa nedozvieme. Samozrejme, že žijeme v menšom spoločenstve, tak sa o tom dozvieme, ale oficiálne by sme sa o tom nedozvedeli. Nie, všetko. Ty musíš proste sa správať slušne a potom máš aj nárok na veci. Môže byť otvorený, komunikovať s ľuďmi. Že netváriť sa, že my sme nejaký úrad, my sme čosi, čo máme aj zodpovednosť a máme svoje povinnosti a ty si občan, ale najprv ty povedz, čo ty preto spravíš. Ako to zorganizuješ? A my sme tu na to, tí ostatní, komunita, alebo vlastne obec, úrad a tak ďalej, tie štruktúry, obecná firma, aby sme ti pomohli v tom. Ale to nefunguje tak, ako by si človek mohol predstavovať, že ja prídem s hocičím, s nejakým nápadom, ja mám nejakú potrebu a vy mi ju splníte. Kto vy? Akože to treba ľudí naučiť rozmýšľať, že kto vy? Akože obecný úrad, starosta, kto? No, poďme všetci riešiť vlastne problém, ktorý ty máš. Poďme všetci naplniť tvoju potrebu, ale ty ju najprv nejak definuj, aby to bolo úplne jasné a povedz, ako ty to vidíš, ako ty chceš prispieť k tomu, aby sa nejaký problém riešil a my sme ostatní na to, aby sme ti pomohli, keď to má význam. Tak výzvy budú stále, chvála Bohu, lebo však sme ľudská spoločnosť a ona nikdy nemôže zastagnúť, lebo keď zastagnujeme, potom budúcnosť je jasná, zostupná. Hej, ak sa chceme niekde udržať na nejakej rozvojovej vlne alebo stúpať, no tak stále vlastne musíme skúmať toto, čo nás spája. Hej, stále musíme budovať vzťahy. Čo toto je najväčšia výzva pre túto obec, udržiavať a budovať vzťahy. V priebehu už na začiatku toho plánu sme si uvedomili, že je, ako z tých ľudí človek vyťahne tie informácie, ako tí ľudia, keď prídu a ich sa zapoja do toho, že vlastne vytvoria nejaký kolektív a potom tých ľudí môžeš ďalej na rôznych aktivitách využívať. Ja hovorím, že vďaka tomu plánu, ale nie vďaka tomu plánu, že sme urobili, ale vďaka tomu procesu plánovania, ktorý bol a vlastne jednak sa zblížiš, jednak osloviš tých ľudí v dedine, oni sa spoja, začnú naraz komunikovať.
Proste je to o tom, aby tí ľudia naozaj vyšli z toho domu a on nevinde sám. Musí byť najsať dôvod na to, aby si ho kde si pozval. Hej. Nám sa ukázalo, že pri tom strategickom plánovaní bol dôležitejší ten proces, tá participácia tých tvorcov toho plánu z miestneho prostredia, tých ľudí, ako samotný plán. Často sa ľudia pýtajú alebo domnievajú sa, že úroveň rozvoja nejakého územia, konkrétne keď sme v Rove, že to spočíva od jedného hovoria, že šikovného starostu. Čo nehovorím, že tak nie je, že nie je šikovný, ale vlastne ten rozvoj nezávisí od starostu. Že je to od dobrého zastupiteľstva. No nehovorím, že zastupiteľstvo môže byť hociaké, ale to nie je o tom. Alebo o tom, že koľko peňazí my dokážeme do územia dostať cez granty a rôzne schémy finančné. A to nie je vôbec o tom. To čaro toho rozvoja spočíva vlastne v premyslení veci. Ako premyslieť dopredu. No a na to sa viažú vlastne, tak jednoducho povedané, spôsoby plánovania. Ja keď chcem spôsobovať nejakú rozvojovú zmenu, ja si ju musím naozaj veľmi podrobne plánovať. Musím ju plánovať lokálne a komplexne. Hej, to znamená, že na konkrétnu lokalitu, na konkrétnu komunitu, na konkrétnu obec a zo všetkých strán. Takže to plánovanie musí byť naozaj komplexné, že ja sa zbytočne budem zaoberať len, ja neviem, rozvoju bytovej otázky. Hej, tá je dôležitá, ale sama o sebe mi nezafunguje. Ja sa zbytočne budem baviť o tom, že zlepším úroveň služieb niekde. A to je vlastne len jedna záležitosť, alebo zlepším podmienky pre zamestnanosť. Ja musím plánovať kompletne vlastne život tej obce ako taký, celý, a na viac rokov dopredu. Podľa môjho názoru sa Hrhov vlastne hýbe tak dobre tých posledných 20 rokov práve kvôli plánovaniu. Že vlastne vtedy, ešte my sme začali s prvým plánom, teda asi niekedy v roku 2001, končili sme ho asi, tuším, niekedy v roku 2002. To bol taký prvý naozaj rozvojový nástrel, ktorý sme mysleli vážne a on aj vážne dopadol. On sa vážne realizoval a od vtedy máme, neviem, 4 generácie ďalších dokumentov, ktoré sme nerobili, pretože nám to predpisuje zákon nejaký. Že by sme mali mať jeden zo základných rozvojových dokumentov, čo je raz program hospodárskeho sociálneho rozvoja, raz program rozvoja obce. To je jedno. Toto nás tu nikdy nezaujímalo. Že ako sa to volá, ako to bude vyzerať a kto nám to bude schváľovať. My sme to robili sami a robili sme to sami pre seba. To znamená, že vždy, keď sme cítili, že nám dochádza ako keby dých, alebo to, čo sme naplánovali, sme buď splnili, alebo niektoré veci sa v čase zmenili a nebolo možné ich realizovať, no, tak sme museli znova sadnúť a robiť vlastne to plánovanie na novo, na 4 roky. A to je vlastne, verím, že taký ako keby recept na rozvoj nielen tejto obce, ale každej. Ja potrebujem pracovať s potrebami alebo vedieť o potrebách všetkých tých ľudí, ktorí tu žijú. Vlastne ja potrebujem mať ich ako keby reprezentatívnu vzorku. To znamená, že ja potrebujem vedieť o potrebách mladej ženy, starej ženy. Ženy, ktorá má deti, ženy, ktorej deti už odišli. Starého pána i mladého chalana. Jednoducho toto všetko ja potrebujem vedieť. Tí ľudia sami, ktorí tam chodia, tak oni sami vlastne sa dozvedia o svojich vlastných potrebách. Keď tam začnú formulovať a v rámci vlastne nejakej fokusovej skupiny to začínajú definovať. Takže uchopiť, pretože potreba je naozaj uvedomenie si nedostatku alebo nadbytku. A to uvedomenie je v tejto definícii to kľúčové. Že ja si musím uvedomiť, že mám nadbytok alebo nedostatok. A toto často si človek uvedomí len vďaka tej skupine a nejakému vedeniu tej skupiny. No a ja nemôžem vybrať, vyňať alebo vylúčiť akúkoľvek skupinu. Skupina detí napríklad, tá je veľmi dôležitá. Lebo jednak to dieťa, ktoré má teraz 8 rokov, povedzme, ono tiež nejaké potreby má. Ale to je vlastne môj občan, alebo ten človek, ktorý tu žije, ktorý bude mať povedzme 12 rokov, keď ten plán bude končiť. A výhľadovo, vlastne keď robíme víziu obce, keď ju stávame dlhodobejšiu, tak práve tie decká sú oveľa otvorenejšie. Hej, a oni, to by človek neveril, že to nie je hranie sa s deckami. Ale to dieťa má úplne inú optiku, ono dokáže lepšie formulovať vlastne tú potrebu, ktorá je dlhodobejšia. Ktorá naozaj nie je len taká bazálna, že no, že by sme mali kam chodiť do roboty, že by sme mali vyčistené cesty, že by neboli deravé tie cesty po zime a podobne. Nie, to dieťa to reflektuje úplne inač. Ono sa nemá kde kúpať, povedzme. Ako myslím, že nemá kúpalisko, tak v tom prvom pláne vzniklo naše kúpalisko, ktoré už dneska stojí. Hej? Alebo tam, skrátka, tam sa odráža tá potreba byť s rodičmi, oddychovať, vykonávať nejakú činnosť, mať ihrisko, na ktorom môžem tráviť voľný čas a tak ďalej. Takže tie názory detí boli vždy pre nás dôležité a až by som povedal, že kľúčové. Pri formulácii vízií boli kľúčové. Väčšina obecných, alebo väčšina sociálnych podnikov, ktoré vznikli, hej, tak sú nejak inšpirované nami, alebo minimálne sa konzultovali tieto veci. Je to veľmi, nie je to jednoduché, lebo každá jedna lokalita je iná,
všade je nejaký iný človek, ktorý ovláda niečo iné a každá tá samospráva má nejaké možnosti a vlastne aj má plánované nejaké veci. Čiže toto všetko treba brať do úvahy a mal by tam prísť človek, ktorý to posúdi, urobí nejaký podnikateľský plán, presvedčí zastupiteľstvo aj to starostu, že do toho treba ísť. Tak musia sa vysvetliť všetky tie benefity. Si treba uvedomiť, že je to nástroj, ktorým si môžem riešiť niekoľko problémov alebo problémových oblastí v obci. A pokiaľ to dobre naplánujem, pokiaľ naozaj ten podnikateľský plán neurobím prvoplánovo, aj že dostal som nápad a idem na to, ale že naozaj je to premyslené, tak sa dajú veľké výsledky s tým dosiahnuť. Stretla sa tu zaujímavá konštelácia ľudí v jednotlivých zložkách, či už je to samozrejme obec, obecná firma, dobrovoľníci, umelci, škola. A ktorí komunikujú, pretože obec je silne nastavená tak inkluzívne a tá rómska otázka sa tu rieši veľmi, veľmi tak pokojne, kľudne, dobrým príkladom sú zamestnaní, majorita vidí tú minoritu pracovať, fungovať aj v rámci školy. Stále je to menší a menší problém. Samozrejme, nájdu sa ľudia s predsudkami. Nie je to ideálny stav, ale nie je ďaleko k tomu ideálnemu stavu.